Chcel by som vám povedať o dvoch veciach, ktoré nás môžu stretnúť v našom živote. Sú to dve také pásce, ktoré môžu prísť do nášho života a mať na náš život veľký vplyv. Sú to pásce, ktoré sa snažia chytiť na život a snažia sa nás odradiť od vzťahu s Bohom, od vedenia Duchom Svetým, od nasledovania Božieho hlasu. Prvá pásca, to by sme mohli nazvať rýchly životný štýl. Je to spôsob života, ktorý je vlastný tomuto svetu. A je to doba, ktorá sa neustále zrýchluje. A pasta spočíva v tom, že my si myslíme, že niekedy, keď tento život nebude taký rýchly a nebudeme pociťovať také veľké tlaky na náš život, možno splatenia hypoték z toho, že potrebujeme zarábať, z toho, že potrebujeme dobre vychovávať deti, že niekedy sa táto doba spomalí a vtedy budeme mať čas na stretnutie s Bohom a budovať si s ním vzťah. Toto je však pasca. Táto doba sa nespomalí, ale neustále stále viac sa bude zrýchlovať Potrebujeme si uvedomiť, že my ako ľudia, ktorí chcú mať vzťah s Bohom, potrebujeme z tohto rýchlo vlaku vystúpiť a nájsť si tiché miesto. Potrebujeme mať odvahu vyskočiť z tohto vlaku, ktorý je veľmi rýchly a unáša nás nevedno kam, ale je to miesto, kde nie je Boh. Druhá pasca v našom živote, s ktorou sa môžeme stretnúť, je pasca života z vlastných síl a života z vlastnej múdrosti. Veľakrát sa stáva, že keď sa ocitneme pred rôznymi problémami, ťažkosťami, či už väčšími alebo menšími, tak hľadáme múdrosť tohto sveta. Hľadáme niekde na Google, otvoríme si internet, rozprávame sa s našimi blízkymi a známymi priateľmi a pýtame si od nich rady do nášho života. To je veľakrát správne a je to dobré, že to robíme. Ale možno niekedy zabudame na toho, ktorý je oveľa múdrejší ako je Google, ako je internet a ako sú naši priatelia, naši blízki a naši známi, ktorí nám chcú do života tie dobré alebo tie najlepšie veci. Boh je niekto, kto je oveľa múdrejší ako ľudia, ako internet, ako Google. A je to niekto, kto pozná naše srdce. A pozná presne, aký sme. Pozná nás oveľa lepšie. Pozná našu minulosť, pozná našu prítomnosť a pozná aj našu budúcnosť. Vie, s čím sa budeme stretávať v našom živote. Vie, čo, život, alebo čo nás v živote čaká. A chce nás na tieto veci pripraviť. Ak budeme chodiť za Bohom a budeme sa pýtať v promrade Jeho, samozrejme môžeme urobiť, môžeme urobiť aj to, že budeme chodiť za našimi blízkými, ale potrebujeme si nájsť čas, na to, aby sme zistili, čo si o veciach myslí Boh. Potrebujeme s ním komunikovať. Ale ako sa komunikuje s Bohom? S Bohom sa komunikuje na jednej strane veľmi podobne, ako sa komunikuje s človekom, ale zase na druhej strane je to trošku niečo odlišné. S Bohom komunikujeme ako s človekom v tom zmysle, že komunikujú dve bytosti. S človekom komunikujeme tak, že hovoríme, druhý človek nám odpovedá a my ho počujeme našimi fyzickými ušami s Bohom alebo s Duchom Svetým sa komunikuje, ale úplne inak. S Duchom Svetým sa komunikuje v tichu. Potrebujeme si nájsť tiché miesto, tichý priestor vo svojom živote, kedy sa budeme stretávať s Bohom, kedy sa budeme pýtať na Jeho vôľu a na veci, ktoré nám chce povedať do nášho života. Keď budeme v tichu, tak ho budeme počuť. A naučíme sa rozlišovať Jeho hlas. Toto sa však nestane, keď si povieme, že Bože, ja si na teba nájdem jeden deň do mesiaca čas. To by bolo veľmi málo, lebo tento svet, tento jeden deň alebo túto jednu chvíľu dokáže veľmi prehlušiť a pretlačiť tam do nášho života iba svoje veci. Potrebujeme si uvedomiť, že s Bohom sa potrebujeme stretávať častejšie. Najlepšie niekoľkokrát do týždňa. Je dobré mať tiché miesto, tichý priestor častejšie, ako je raz do mesiaca, najlepšie niekoľkokrát do týždňa, kedy si vytvoríme spoločenstvo s Bohom a budeme sa učiť, akým spôsobom Boh hovorí. Postupne, čím ďalej sa s ním budeme viac a viac stretávať, začneme postupne rozoznávať ten tichý hlas, ktorým Boh hovorí v tichu. Ja vám toto prajem, aby počas tohto reštartu s Duchom Svetým sa vám toto podarilo, aby ste nastúpili na túto cestu vzťahu s Duchom Svetým, a rozlišovania jeho hlasu. Pane Ježišu, prosím ťa za ľudí, ktorí pozerajú tieto videá a zapojili sa do tejto aktivity, veľmi ich požehnaj, daj sa im spoznať viac, odmeň ich snahu a povedz im, že život s tebou je to najlepšie, do čoho môžu investovať svoj čas.